Sadnite si, urobte si pohodlie, uvedomte si brušné svaly, lopatky zatlačte k sebe a dolu, predstavte si, že vás niekto vyťahuje hore za vlasy. Dýchanie celú hodinu, nádych nosom, čiže hrudník sa otvorí, naplní, nádych nosom, výdych ústami, brušné svaly si uvedomte, vtiahnite ich ešte viac donútra a vyťahujte ich pod hrudník. Poďme 3-krát dýchať budeme a potom pridáme cvičenie. Dobre, poďme na to. Nádych nosom do hrudníka a s výdychom ústami vťahujeme. A znova nádych. A nádych a ešte raz. Nádych nosom a výdych ústami. Výborne. Trošku si rozcvičíme na začiatok krčnú chrbticu, vlastne aj celú chrbticu, paže a pripravíme svoje telo na pilatesové cviky. Dobre? Takže pripravte si, spojíme lakte k sebe, áno, brúško máme vtiahnuté, chrbát rovný, tu je nádych a s výdychom široko zatlačím lakte dozadu. Dopredu nádych nosom a s výdychom široko otvárame, áno, ešte 5-krát, poď. Nádych a s výdychom vťahuj brúško a lakte tlačím dozadu. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, nádych, výborne, zastavíme pohyb, dlane smerujú vpred, vystri sa pekne, nádych a vytiahni paže hore. Čiže tu je nádych a hore výdych. A pracujeme. Nádych nosom a zaťahuj s výdychom. Nádych, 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 výborne. Znova spojíme vpredu lakte, čiže úplne spojené. Nádych a ideme striedať, čiže jeden lakeť zatlačím dozadu, naspäť nádych a s výdychom druhý. A poď nádych a pozri za rukou, výdych, pozerám. Nádych a s výdychom druhá a pozriem sa za ňou. A pracujeme. Nádych a na jeden bok, pozerám za rukou. Nádych a na druhý. Ešte raz. Nádych a poriadne zatlač lakťom dozadu. Poriadne, áno. Nádych a na druhý bok a ešte jeden. Nádych a jeden. Nádych a druhý. Výborne, uvoľni. Plecia si uvedomte, čiže hore nádych a zatlač dozadu dolu. A znova. Hore nádych a s výdychom dozadu dolu a ideme. Nádych a dozadu výdych. Nádych 3, nádych 2 a ešte raz. Nádych, výborne. Teraz si pokrčte lakte, pritlačte ich k telu, chrbát majte stále vystretý, stále ma niekto vyťahuje za vlasy. Tu je nádych a otvorím široko výdych. Nádych k telu a výdych hore a ideme. Nádych a hore, nádych, hop, ešte 3, nádych, stále som vystretá, chrbát je rovný, nádych a hore, výdych a ešte raz, nádych a zostaň tu, čiže lakte mám vo výške ramien, nie som tu dolu, ale vyššie, plecia dolu, dlane smerujú dolu, tu je nádych, a s výdychom hore a znova dolu nádych a s výdychom hore ešte nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, nádych, výborne, uvoľni. Určite ste cítili ramená, hornú časť chrbáta, to sme chceli.
Teraz si pripravte takto ruky. Ja sa vám chvíľočku otočím chrbtom. Tu sme, áno. A predstavte si, že na dlaniach máte niečo ťažké a ideme to odtlačať, čiže musím vyvinúť silu. Tu je nádych a silou odtlačím výdych. A znova. Nádych a silou odtlačím výdych. A ideme. Nádych a robte ešte 4. Nádych. Nádych, ako keby som silou niečo od seba otláčala. Nádych, 2. Nádych. A teraz šikmo hore, to isté, čiže tu je nádych. A šikmo hore, sila do dlaní. Nádych, výdych. Nádych, výdych, ešte 2. Nádych, vystri lakte, poriadne vystri, zatlač. Nádych a zostaň tu. Sila do dlaní, áno, lakte mám vystreté. A takto idem dolu, nádych. Opačne zaflexujem ruky a hore výdych. A znova dolu. Nádych a hore výdych. Ešte 3. Nádych. Nádych. A ešte raz. Nádych. Výborne uvoľniť. Uvoľnite si aj chrbticu, robte taký predklon, áno, a taký kývavý pohyb vpravo, vľavo. Uvoľňujeme, dýchame pravidelne. Dobre. Prejdite do širšieho sedu roznožného, čiže nohy od seba. Jedno koleno si pokrčím, koleno tlačím dolu, ale len potiaľ, aby sa mi nedvihol zadok, čiže obidve polky tlačím do podložky. Chytím si vystretú nohu, buď za chodidlo, alebo môžem aj tu na nižšie a priťahujem sa k vystretej nohe. Nádych a pomôžem si rukou. Výdych. A ideme. Nádych, ešte 4. Nádych. Výdych. Nádych. Nádych. A zostaň tu na... Držím, dýcham, ruka je nad hlavou, dýchame si, nádych a trošku nižšie, nádych a trošku nižšie, a ešte raz, nádych a trošku nižšie. Vytoč sa k vystretej nohe, obidvomi rukami si chytím chodidlo, nádych a ťahám sa ku kolenu a poďme mierne hore nádych a ťahám, ešte 3. Nádych a dolu výdych a 2. Nádych a dolu výdych. Nádych a dolu výdych. Výborne uvoľním. Vystrite si nohy, kývavý pohyb nohami, uvoľňujeme celé nohy. A znova set roznožný. Pokrčte si druhé koleno, zatlačím ho dolu. Chytím si chodidlo, alebo proste tú vystretú nohu, pripravím si ruku a ideme na to. Nádych a ťahám k nohe, výdych. A ideme znova, nádych a ťahám. Nádych, ruku mám nad hlavou, áno, a poriadne to potiahni. Nádych, ako keby ťa niekto ťahal za prsty tej hornej ruky. Ešte 2. Nádych a výdych. Nádych a zostaneme v tejto polohe, dýchame. Nádych s výdychom nižšie. Nádych s výdychom nižšie. Nádych a nižšie. Obidvomi rukami chytím vystretú nohu a ťahám sa hrudníkom ku kolenu. Áno, dýcham pravidelne. Výborne uvoľni. Vystrite si nohy, znova uvoľním kývavý pohyb. To je ono. Dobre, pripravte sa do sedu, dajte si nohy mierne od seba, predpašte a dáme si C-čko, natiahneme si celú chrbticu, čiže chodidla majte zaflexované, brucho vtiahnuté, ťah za vlasy hore. V tejto polohe sa nadýchni a s výdychom daj hlavu medzi paže, ťahaj vlasy a prsty na rukách dopredu
a brušné svaly poriadne tlačím donútra. A znova vystretie nádych a s výdychom do C-čka chodidlá máme zaflexované. Hore je nádych a do C-čka výdych. Nádych, vystri sa a do C-čka výdych. Ešte dvakrát, poriadne ťahaj dopredu. Nádych nosom a s výdychom. Nádych nosom a s výdychom. A ideme šikmý predklon, čiže ruky daj na plecia. Nadýchni sa s výdychom, rovný chrbát dopredu a paže ťahaj do predĺženia tela. A znova. Nádych do vystretia a šikmo dopredu, výdych. Nádych a natiahni to. Nádych, ešte 3. Nádych, 2. Nádych, výdych. Uvoľni, super. Dajte si chodidlá k sebe, kolená sú široko otvorené, chyťte sa pod kolenami a chodidlá sú nad podložkou. Lopatky zatlačte k sebe a dolu, dýchame v tejto polohe, nádych nosom a s výdychom si uvedomím brušné svaly, áno, a zatiahnem ich. A znova, nádych a nádych a s výdychom donútra. Striedavo vyťahujeme nohy, ale pozor, tak, aby sa nehýbalo telo. Čiže zafixujeme telo, tu je nádych, s výdychom jedna noha do vystretia a brucho donútra. Nádych a s výdychom meníme nohy a pracuj. Nádych nosom a výdych vystri. Nádych a s výdychom vystri a ešte nádych. Ak to pre vás není ťažké, dajte si takto ruky a pracujte nádych a vystri a ešte. Toto je trošku ťažšia poloha. Nádych, výdych a ešte ťažšia. Nádych, výdych, nádych, výdych. Nádych, výdych. Výborne uvoľni. Dúfam, že ste to všetci zvládli. Dajte si nohy do rozmnoženia. Mierne, nemusí byť široké. Kolena môžete mať kľudne aj pokrčené, ale teda ak to nie je problém, tak radšej vystreté. A skúste si chytiť chodidlá. No? Čiže ak to nejde, pokrčte si kolena a potom to pôjde. Dobre? Držím si chodidlá, nádych, ako keby som hrudníkom išla dopredu a dolu smerom. Čiže nadýchni sa a s výdychom ťahám hrudník k podložke. Áno, a pracujeme. Nádych a s výdychom dolu. Každý v rámci svojich možností. Není dôležité, či idete príliš dolu alebo vyššie. Je dôležité, aby sme sa stále o trošku zlepšovali. Čiže pracujeme, áno. Nádych a s výdychom dolu. Nádych a s výdychom dolu. Ešte dvakrát. Nádych a nádych. Zostanem tam, kde ma to pustilo. Vystri ruky, áno, vytiahni ich. A ešte pokračujeme. Nádych a nižšie. A 2. Nádych a nižšie. A ešte raz, nádych. A zostane tú chvíľočku, držím to vo svojom maxime, chodidla zaflexuj, uvoľni sa, výborne. Spojené nohy uvoľniť. Dobre, perfektné. A ideme rolovačky dozadu, čiže začíname v sede, nohy majte v šírke bokov, chodidla zaflexované, predpaž. Vytiahni sa za vlasy, tu je nádych
s výdychom malička dozadu, zatlačím brucho a znova hore. Nádych a s výdychom dozadu, ešte raz. Nádych a zostaň tu. Tu sa nadýchni, s výdychom ešte nižšie. Zostaň tu, tu je nádych a s výdychom pomaličky položím chrbát, lopatky, hlavu, paže. Na 2 hore, dolu sa nadýchni, s výdychom ideš hlava, paže, lopatky, stop. Tu je nádych a s výdychom úplne hore výdych a znova na 3. Hore je nádych a prvá výdych. Tu je nádych a druhá. Tu je nádych a tretia. Na 2 hore. Dolu je nádych s výdychom prvá. Nádych s výdychom úplne a ešte raz na 3. Nádych prvá. Nádych druhá. Nádych úplne. Výborne. Uvoľni sa. Pokrčené kolená. Chodidla majte na podložke mierne od seba. Vyrolujeme hlava, lopatky, paže. Z tejto polohy prejdeme do sedu. Ak by to pre vás bolo ťažké, držte polohu a len dýchajte v tejto polohe. Čiže tu sa nadýchni, s výdychom prejdi hore. Polož chodidlá nádych a s výdychom pomaličky položím chrbticu. Do východzej polohy zastavím. A znova tu je nádych a s výdychom ideš hore. Polož chodidlá nádych a s výdychom pomaličky dolu. Ešte 3. Nádych, výdych, nádych, výdych a 2. Nádych, výdych, nádych, výdych a ešte 1. Nádych, výdych. Zostaneme tu. Lopatky zatlač k sebe a dolu. Kolena mám pokrčené. Tu je nádych a bystri s výdychom nohy. A znova pokrčiť. Nádych a bystri. Ešte 3. Nádych, 3. Nádych, 2. Nádych, stop. Tu je nádych a zaflexuj chodidlá a 4. Nádych a zaťahujeme. Nádych, 3. Nádych, 2. Nádych, výborne. Do sedu uvoľni. Výborne. Pravé koleno pokrčte a preložte cez ľavú nohu. Čiže pravé koleno mám hore a ľavým lakťom zakvačím o to pravé koleno. Áno? Čiže zatlačím do kolena. Druhú ruku majte na podložke. Pozerajte sa pred seba. Tu sa nadýchni. S výdychom sa vytiahni hore. Rotuj vpravo a pozri čo najviac za seba. Vpravo za seba. A znova dopredu nádych, s výdychom zatlačím lakťom do kolena, vytiahni sa hore a pozri vpravo dozadu. Ešte 3. Nádych a s výdychom. A 2. Nádych a s výdychom. Nádych a poď. Výborne, uvoľni. Teraz ľavé koleno pokrčím, áno, preložím. Pravým lakťom zakvačím o ľavé koleno, čiže za to ľavé koleno dám pravý lakeť. Pozerám vpred, tu je nádych
S výdychom zatlačím do kolena, vytiahnem sa hore a rotujeme vľavo, pozerám dozadu vľavo. A znova dopredu nádych, s výdychom hore a vľavo dozadu. A pracujeme. Nádych uvoľni a výdych hore a vľavo. Ešte 2. Nádych a nádych a výdych. Výborne. Uvoľni. Dobre. Prejdite do ľahu, ľahnite si na chrbát. Rozložte si celú chrbticu. Vytiahnite jedno koleno aj druhé, čiže obidve kolena mám na hrudníku. Páže sú na podložke, dlane dolu. Nadýchni sa s výdychom, vystri nohy, polož ich a vystri aj páže. Za hlavu, dlane hore. No. A vrátim nádych, kolena na hrudník, páže vedľa tela. A s výdychom vystieram aj páže, aj nohy. A pracujeme. Nádych, kolena k hrudníku, páže na podložku. A výdych, vystieram aj páže za hlavu a nohy na podložku. A ešte 4. Nádych a nádych a nádych a ešte raz. Nádych a s výdychom. Dajte si jedno koleno aj druhé na hrudník, držím si kolena chvíľočku uvoľnenie. Vyrolujeme hlava, lopatky, poď hore. Jednu nohu vytiahni, pritiahni ju k hlave, druhú si vystri nad podložku. Ak sa dá, majte stále obidve kolená vystreté. Ak je to problém, tak môžete vždy túto hornú nohu pokrčiť a pritiahnuť k hlave. Dobre? Takže ideme. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych. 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 Nádych, stop. Tu je nádych a opačne výdych a pracujeme. A nádych, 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 nádych. Výborne, kolena na hrudník, hlava dolu. Hlava je položená, robím kývavý pohyb vpravo, vľavo, uvoľňujeme krčnú chrbticu. Dobre, zastavíme pohyb. Znova vyroluj, hlava, lopatky, páže nad podložku. Znova vytiahni jednu nohu hore, druhú nad podložku a v tejto polohe pracujeme. Čiže nádych, výdych. Nádych, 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 stop. A znova nádych a poď, výdych a ideme. Nádych, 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 kolena na hrudník, hlava dolu. Toto bola zaberačka na brušné svaly, hlavne na spodnú časť brušných svalov. Dúfam, že ste to cítili. Dobre, rozložte si chrbticu, pritlačte ju celú k podložke. Vytiahnite pravú nohu hore, majte ju vystretú. A ľavú nohu pokrčím a dám si ju spredu na pravé stehno. Áno, čiže mám ju tu položenú na nohe. Chytím si zadný stehenný sval zozadu, hlavu položím.
vystretú nohu, zaflexuj, dýcham v tejto polohe, celá chrbtica je na podložke, držím polohu, dýcham. Výborne, uvoľni, vymeň, čiže ľavá noha hore, pravú prekrížim, chytím si zadné stehno, položím hlavu na podložku, chodidlo zaflexuj, držím polohu, dýcham. Výborne, obidve kolena na hrudník. Teraz si trošku precvičíme vnútorné stehenné svaly a vlastne celé stehná. Dobre? Ja sa znova otočím trošku takto zozadu, aby ste mi videli dobre nohy. Čiže majte celú chrbticu, aj celé paže na podložke. Vystrite nohy. Zaflexujte chodidlá. V tejto polohe je nádych a s výdychom široko otvorím. No a znova k sebe nádych a s výdychom otvorím. A ideme. Nádych, výdych, nádych, nádych. Pokračujeme, ale vystri špičky, nádych a to isté, výdych a ešte, nádych, nádych, nádych. Dobre, zastavím hore a budeme striedavo unožovať. Čiže nádych a jedna noha, nádych a druhá, nádych a jedna, nádych a druhá a ešte nádych, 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 výborne. Pozor, dajte si chodidlá k sebe. Tu je nádych s výdychom, široko otvor kolena a chodidlá maj pri sebe, áno? Čiže vystri, nádych a s výdychom pokrč koleno, obidve kolena a daj ich široko. A znova k sebe nádych a otvor výdych. Chodidlá sú stále spojené. Ešte 5 krát. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, nádych. A ešte jeden. Nádych, výborne, uvoľni. Takže toto boli cviky na pekné a štíhle stehna, aby sme mali na stehenných svaloch pekné štíhle svaly, dobre? Dúfam, že ste cítili, sme si ich posilnili, vystrečovali. Dobre, takže stále ležíme na chrbáte, áno? Kolena majte pokrčené, chodidlá mierne od seba, páže na podložke, ďalej od tela a ide mostík. Celú chrbticu mám na podložke, tu sa nadýchni a s výdychom ideme postupne. Pánva, stavec postavci hore. Hore je nádych a s výdychom postupne dolu. Aj pánvu položím ešte 4 krát. Dolu sa nadýchni a s výdychom postupne hore. Hore je nádych a s výdychom pomaličky dolu. A 3. Nádych a s výdychom. Nádych a s výdychom dolu. Ešte 2 krát. Dolu je nádych a hore výdych. Hore je nádych a dolu výdych. A ešte jeden. Nádych a hore. Zadržím pánvu hore, aj lopatky mám hore. Majte celé chodidlá na podložke. Vytiahni jednu nohu kolmo na podložku. Pánva je hore. Sedacie svaly zapojené. Tu je nádych a vytiahni vyššie.
Maličko dolu, nádych, nepoložím a výdych, ako keby ma niekto za tú špičku ťahal hore. A znova. Nádych a hore, 4. Nádych, 3. Nádych, 2. Nádych. Položím chodidlo, nádych, druhú nohu vymeň. Čiže maličko uvoľním nádych a s výdychom, ako keby ma niekto za palec nohy hore ťahal. A pracujeme. Nižšie nádych a hore výdych. Nádych, 4. Nádych, 3. Nádych, 2. Nádych, hop. Položím chodidlo, tu sa nadýchni a s výdychom položím celú chrbticu, aj panvu na podložku. Výborne. Vytiahnite si jednu nohu kolmo, nádych s výdychom druhú. Snažte sa mať počas celého cviku vystreté kolená. Tu sa nadýchni, s výdychom zaflexuj chodidlá. A priťahujeme nohy vpred. Ak sa dá, tak preklopíme nohy. Tu sa nadýchni a s výdychom ideme pomaličky stavec po stavci do východzej polohy. Ešte 4 krát. Stop. Špičky hore, nádych. S výdychom flexujeme a ideme buď vpred, alebo preklopíme nohy. Tu je nádych a s výdychom pomaličky naspäť. Ešte 3. Špičky, nádych a výdych ideš. Zastavím, nádych a s výdychom naspäť. A ešte 2. Vystri špičky, nádych. S výdychom flexuj a poď. Zastavím nádych a s výdychom pomaličky dolu. A ešte raz. Špičky, nádych, flex a s výdychom. Zastavím nádych a s výdychom prejdi do sedu. Super. Takže meníme polohu. Lahnite si na bok, hlava bude položená. Vystreté nohy si dajte nad podložku. Vaše telo je v jednej rovine. Vytiahni pažu hornú. Čiže celé telo je spevnené, hlava je položená, nohy sú nad podložkou. Dýchame tu. Nádych. S výdychom vťahuj. Ešte raz. Nádych a s výdychom. A ideme pridávať. Čiže nádych a spojené nohy. Vyššie výdych. Dolu s nádychom nepoložím a hore výdych. A pracujeme. Nádych a nádych. Nádych, nádych, ešte 3, nádych, 2, nádych, výborne. Spojené nohy zastavte nad podložkou. Tento cvik bude trošku taký ťažší, takže sústredte sa úplne na svoje telo. Čiže nohy vystreté nad podložkou, tu je nádych a jedna noha hore. Vrátim, noha k nohe, nádych a s výdychom tá spodná noha je nad podložkou a pracujeme. Nádych dolu a hore výdych a ešte 2. Nádych a hore výdych.
A ešte raz. Nádych. A zostaň hore. Držím nohu hore. Spodná je nad podložkou, obidve kolená vystreté. Chodidlá zaflexované. Tu sa nadýchni a zaflexuj obidve chodidlá. A znova vystri špičky. Nádych. A flexuj obidve. Ešte 3-krát. Nádych, vystri a flex. A 2. Nádych. Všetko je to v brušných svaloch, v strede tela, udržať tú polohu. Nádych a spojím nohy, položím, uvoľním. Pritiahnite si kolena k hrudníku. Vytočte obidve chodidlá hore, hlava môže byť položená alebo aj podopretá, ako je vám lepšie. Tu sa nadýchni, s výdychom široko otvor koleno. Vystri nohu, nádych a pokrč, výdych. A ideme. A nádych, výdych. Potiahni za palec, nádych, výdych. A ešte. Nádych, nádych, ešte 3, nádych, nádych a 2, nádych, nádych a posledný, nádych, výdych, nádych, výdych. Výborne, položím. Dajte si kolena bližšie k hrudníku, hlava môže byť stále položená alebo podopretá. Spevnite hornú časť tela, ruka je na podložke a z tejto polohy si vystrite hornú nohu, koleno nad koleno, áno? Čiže mám koleno nad kolenom a touto hornou nohou ideme robiť kruhy. Nádych a výdych, zastavím nad kolenom. A poď. Nádych, 2, nádych a výdych 3, nádych a výdych 4 a ešte raz, nádych a výdych 5, zastavím nad kolenom opačným smerom a nádych a výdych 1, nádych a výdych 2, nádych 3, nádych 4, nádych, zastavím, pokrčím, položím, uvoľním. Otočte sa, všetky cviky dáme na druhý bok, čiže hlava bude položená. Vystreté nohy spevnené nad podložkou, telo je v jednej rovine, pažu vytiahni. Dýchame tu. Nádych nosom a nádych a pridáme nohy, pozor. Nohy sú nad podložkou, tu je nádych a máličko hore výdych. Nad podložku nádych a hore. Nádych, nádych, ešte 3, nádych, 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 výborne, ďalší cvik, čiže vystreté nohy sú nad podložkou. Tu sa nadýchni a len jedna hore. Držím to brušnými svalmi. Naspäť prinožím nádych a vytiahni ju hore. Výdych. A pracujeme. Spodná noha je nad podložkou. Nádych a hore. Výdych. Ešte 2. Nádych a nádych a držím hore obidve kolená, špičky vystreté. Tu sa nadýchni a zaflexuj obidve chodidlá a znova vystri. Nádych
a výdych, zaflexuj. 3 ešte. Nádych. 3. Nádych. 2. Nádych. Výborne. Prinožím, polož, uvoľni. Pritiahni si pokrčené kolena k hrudníku. Obidve chodidlá vytočím hore. Hornú časť tela spevníme, ruka je na podložke. Tu je nádych, otvor široko koleno, výdych. Vystri, potiahni za palec, nádych a naspäť výdych. A ideme. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Ešte 4. Nádych. Nádych a 3. Nádych. Nádych a 2. Nádych. Nádych. Posledný, bojujeme. Nádych. Nádych. Výborne. Položím. Uvoľním. Vystrite si hornú nohu vpred, čiže mám koleno nad kolenom. Ruka stále na podložke horná, telo spevnené, ideme veľké kruhy tou hornou nohou. A nádych a výdych 1. Nádych a výdych 2. Nádych 3. Nádych 4. Nádych 5. Zastavím nad kolenom a opačným smerom a nádych a výdych 1. Nádych a výdych 2. Nádych 3. Nádych 4. Nádych. Zastavím. Položím. Uvoľním. Výborne. Meníme polohu. Lahnite si na brucho. Jedna ruka, druhá ruka, čelo položíme. Nohy sú vystreté mierne od seba, päty vytočené k sebe. Pánva sa dotýka podložky, plecia dolu od uší. 3-krát budeme dýchať a potom vystreté nohy s výdychom vyťahuj hore. Dobre, čiže priprav sa. Nádych a s výdychom vtiahni brucho. Ešte 2. Nádych. Nádych. A ideme, pozor, čiže nádych, s výdychom vystreté nohy nad podložku, ťahaj ich za palce dozadu. Dolu nádych a hore výdych. Nádych. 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 Ešte 4. Nádych. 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 A držím nohy nad podložkou, vystreté, dýcham v tejto polohe. Hlava je položená, nohy sú nad podložkou, dýchame pravidelne. Stále držím nohy nad podložkou. Výborne. Uvoľním. Dobre. Ďalší cvik s výdychom ide. Páže, hlava, hrudník. Dobre, čiže nohy nedvíhame. Dolu sa nadýchni a s výdychom ideš hore. Páže, hlava, hrudník. Dolu s nádychom a hore výdych. A pracujeme.
nádych a nádych, ešte 5, nádych 4, nádych 3, nádych 2, nádych, držím hore, hlava, paže, hrudník, dýcham pravidelne, nohy sú položené, držím polohu, dýchame, výborne, položím, uvoľním, dobre. Čelo je položené, položte si čelo. Pokrčte pravú nohu, čiže pätu smerujeme k sedaciemu svalu. Pravou rukou si chytím nad a ťahám pätu k sedaciemu svalu. Pánva je na podložke, hlava je položená. Dýchame. Naťahujeme predný stehenný sval pravej nohy. Musíte to cítiť, ako sa to celé naťahuje. Aj okolo kolena, celé koleno strečujeme, naťahujeme. Dobre, vím, položím. Vymej, ľavá noha, ľavou rukou. Pätu ťahám k sedaciemu svalu. Pánva je celá pritlačená k podložke. Uvoľním. Pokrčte si obidve kolená, dvihnite hlavu aj hrudník, chyťte si obidva nárty, ťahám päty k sedacím svalom, držím polohu, dýcham tu, výborne, uvoľni. Otočte sa na bok. Pritiahnite si kolená k hrudníku, hlavu položím, chvíľočku relaxujem, dýcham pravidelne, nádych nosom, výdych ústami. Dobre, prejdite do sedu. No a urobíme si dosku, teraz si trošku posilníme celé telo, ale je to hlavne o brušných svaloch, čiže musíte ich poriadne zapojiť, uvedomiť si ich, dobre? Čiže ako pri každom cviku máme zapojené brucho, teraz tiež. Sporklačno z tejto polohy vystrite nohy, čiže urobím z tela šikmú dosku, plecia sú vzadu, držím túto polohu, hlava je v predĺžení tela, dýchame tu. Nádych a nádych. Nádych, skúste sa otočiť na jeden bok, čiže som na jednej ruke, dýcham pravidelne, nádych, všetko je to v strede tela, držím to brušnými svalmi, áno, ešte raz, nádych, znova do dosky a na druhý bok, držím polohu, dýcham, nádych, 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 výborne, doska na kolená, baby poloha, uvoľni sa, dýchaj pravidelne. Ešte si zopakujeme podobný cvik, ale teraz urobíme dosku na predlakti, dobre? To je trošku ľahšia verzia, čiže predlaktie, doska, zatiahni brúško, zatlač plecia dozadu, držím túto polohu, dýcham v nej, nádych, lopatky tlačte k sebe a dolu, brušné svaly poriadne zapojené, nádych, mali by ste cítiť už brucho, áno, že ako pracuje. Otočte sa na jeden bok, nádych,
nádych, nádych. Prejdi do dosky a na druhý bok dýchame, nádych, nádych, nádych. Výborne, doska, na kolená, zadok na päty, nádych, vyroluj s výdychom hore, spevnite sa, veľké kruhy dozadu, nádych a dozadu výdych, ešte 3, nádych, kolena majte mierne od seba, 2, nádych, výdych, nádych, dobre, zastavím predpaš, zadok na päty, nádych a s výdychom zatiahnem a poriadne zapojím aj brušné, aj sedacie svaly. Dobre, tu je výdych. Čiže nádych a nádych a nádych 4, nádych 3, nádych 2, nádych, výborne. Prejdite do vzporu klačno, spojte si chodidlá, chodidlá sú spojené a dávajte kolená široko, no, dajte si kolená široko a snažte sa položiť zadok úplne dozadu až na chodidlá, dobre? Čiže kolená sú široko otvorené, chodidlá spojené, zadok na pätách a hrudník sa snažím položiť na podložku, vystri paže, zadok nechám na pätách, brada je položená, pozerám sa mierne pred seba, paže celé vystreté na podložke. Držím túto polohu, dýcham v nej. Držím zadok na pätách, áno, snažte sa čo najviac, najbližšie k pätám ho mať. Lakte aj celé paže vystreté. Výborne, uvoľni, vyroluj. Prejdite do prekážkového sedu, čiže obidve kolena pokrčené. Chyťte si túto nohu, áno, čo máme smerom von. Držím si členok, chytím si členok. Druhú ruku pripravím, uvedomím si brušné svaly. Nádych a ťahám s výdychom hore. A poďme. Nádych 4. Nádych a potiahni to hore. 3, ešte 2. Nádych 2. Nádych, zostaň hore, vystretá. Tu sa nadýchni a tu, kde si držím tú nohu, na ten bok idem. Úklon, výdych. A znova vystri. Nádych a k nohe výdych. Tu, na kde mám tú druhú ruku. Áno? A pracujeme. Nádych 4. Nádych 3. Nádych 2. Nádych. Dobre, vymeníme nohy, čiže opačne, no, prekážkový set. Chytím si nohu, druhú ruku pripravím, vystriem sa, nádych a ťahám, výdych. Tu ako keby ma niekto za prsty ťahal. Nádych s výdychom 4. Nádych 3. Nádych 2. Nádych, zostaň hore, stop, tu je nádych a tu k tejto druhej nohe, áno, a úklon, výdych a pracujeme. Nádych, ťahaj. Nádych, ešte 4, poriadny úklon, potiahni to tam a 3. Nádych, 3. Nádych, 2 a ešte raz. Nádych, super, uvoľni. Vystrite nohy,
kývavý pohyb, uvoľníme si nohy. No a ešte náš klasický cvik, čiže lakťami sa snažím dotýkať kolien, alebo radšej podložky. Kolena majte vystreté, chodidlá zaflexované, plecia dolu, čiže nevyťahujte plecia hore, dávajte si na to pozor. Nádych s výdychom, teda buď ku kolenám, alebo ak sa dá až k podložke. Máličko hore nádych a dotknem sa lakťami podložky, výdych. A pracujeme. Nádych, výdych 5, nádych 4, nádych 3, nádych 2, nádych a zostaneme až pri kolenách čo najnižšie. Chyťte si nohy, alebo ak sa dá chodidla, ťahajte hrudník ku kolenám a skúsim aj hlavu položiť na nohy. Uvoľni sa, dýchaj pravidelne. Vyroluj s nádychom do vzpaženia, pozri sa hore, tu je nádych. S výdychom ťahám šikmo dopredu, uvoľním, aj hlavu položím na nohy. A znova. Hore je nádych a s výdychom ešte dvakrát. Hore je nádych a s výdychom a ešte jeden. Nádych a s výdychom. Výborne, takže máme odcvičené. Som veľmi rada, že ste tu opäť so mnou boli. Budeme